Čau, čau, je tu Rejtr a ako ste si už zrejme domysleli po úvodnej vete, tak áno, toto som ja. Rozhodol som sa spraviť takýto vlog a to hneď z niekoľkých dôvodov. Za prvé, chcem sa vám poďakovať a to ideálne takouto osobnou formou. Ďakujem všetkým divákom, ktorí si našli čas a rozhodli sa ho zabiť tým, že si pozrú nejaké moje videá. Ďakujem vám za každý jeden like a komentár, znamená to veľa ako pre mňa osobne, tak aj pre algoritmus. Každý like, komentár a celková dĺžka pozretia videa je vlastne taký signál pre algoritmus, že OK, toto video sa asi divákom páči, takže ho teda posuniem ďalej. A úprimne, to je dôvod, prečo skoro v každom jednom videu počujete nejakého youtubera opakovať tú naučenú frázu. Pokiaľ sa vám toto video páči, dajte like, dajte komentár, dajte odber. Ale ja to tak nejak nechcem robiť. Samozrejme, že som to v pár videách vyskúšal, áno. Hitnite like, dajte koment, kliknite odber, samozrejme. Ale u mňa to bude skôr výnimka, než naučená formula. Pretože ja si idem na veci tou svojou logikou. Jednoducho, ak sa to video človeku páči, tak tam dá like. Ak sa mu to video nepáči, tak ho odignoruje alebo dá dislike. Pokiaľ ten človek má niečo, čo chce vyjadriť v komentároch, tak napíše komentár. Pokiaľ si ten človek povie, že tento človek je dobrý, chcem odoberať jeho kanál, tak dá odber, no nie? Myslím si, že je zbytočné hovoriť človeku, aby spravil niečo, čo buď chce spraviť, alebo nie. Jednoducho to buď spraví, alebo nespraví. Tak a záverečne sa chcem špeciálne poďakovať mojim odberateľom. Vážim si každého jedného z vás, pretože je to pre mňa oveľa viac ako len nejaké číslo v tabuľke počet odberateľov. Znamená to pre mňa, že tomu človeku sa asi niečo páči a že ma asi chce sledovať pravidelnejšie. A to je vážne skvelé, pretože ma to zároveň motivuje a posúva, aby som pokračoval ďalej. A už teraz sme prekonali moje očakávania. Lebo keď som začínal, tak som si vravel, že aj keby nemám stovky, tisícky odberateľov, kebyže mám iba nejakých 10-20 odberateľov, ktorí radi sledujú moje videá a zaujíma ich to, tak už to by pre mňa bol úspech. A už teraz ich je vyše 30, takže super, prekonali sme moje očakávania. A to si pritom uvedomujem, že tie moje prvé videá boli, aké boli. Nulový strih, celkom nudné videá, celkom nudný komentár, niekedy celkom nudné hry. Ale zapracoval som na tom a pokúsil som sa to zlepšiť a myslím si, že je to vidno. Ono je to zároveň taká fajn časová os postupnosti. Je tam vidno tie chabé, úbohé začiatky, sú tam nejaké tie náznaky tých prvých kročkov k niečomu lepšiemu a potom k forme videí, ktorú robím teraz. Stále je na čom pracovať a zlepšovať sa, ale už teraz, keď si porovnáme tie moje prvé videá s tými aktuálnymi, tak je to vážny skok. A k tomu ma tiež motivovali aj odberatelia, že som sa pokúsil pre vás tie videá spraviť o niečo záživnejšie, takže ďakujem vám aj za toto. Áno, už sa k tomu dostávam. Takže za druhé, plány do budúcna. Pomaly sa dostávam na koniec hernej série Volanie Cthulhu. To asi mnohým, alebo aj všetkým divákom veľmi odľahlo, keď počuli túto skvelú správu. Lebo keď sa pozrieme na počet zliadnutí a celkovú dĺžku pozrietia videa, tak je jednoduché povedať, že táto séria si ľudí veľmi nezaujala. A ani sa vám nečudujem, popravde. Akože tá hra má dobrý príbeh a fajn herné mechaniky na to, ako je stará, a vlastne myslím, že to bol viac menej jeden z prvých survival hororov, ktorý tak spopularizoval tento žáner. Ale zároveň má aj veľmi dlhý a pomalý rozbeh na dnešné štandardy. Nedieje sa tam až toľko veľa vecí, koľko by mohli diváci alebo aj hráči chcieť. Je trošku nudná. Je celkom zagličovaná, zabugovaná a dosť často crashuje. Ale chcel by som tú sériu dokončiť, keď už som pri nej zabil toľko hodín hrania. Aj kvôli tomu, že tam bude jeden boss fight s vážne luxusne vyzerajúcou príšerou. A tiež mi tá séria dosť pomohla k tomu, aby som sa na nej učil robiť rôzne veci ohľadom videí. Ako strihy, nejaké tie amatérske efekty, na čo si mám dávať pozor, čo mám ako robiť a tak ďalej. A keď sa mi aj nejaké veci nepodarili, tak som to nevnímal až tak katastrofálne. Výborný príklad toho je napríklad, ako som v jednej časti použil reverse efekt, alebo efekt vrátenia času, a zrýchlil som to o toľko percent, že to ani nestihlo načítať video a zostal tam zaseknutý jeden obrázok. A zistil som to, až keď už som uploadol video, ale už sa mi to potom nejako nechcelo prerábať. Povedal som si, že aj tak si to pozrie iba nejaké mizivé číslo ľudí, pokiaľ vôbec niekto, takže som to nechal tak. Čiže aj keď vás možno zamrzela táto správa, že ešte uploadnem niekoľko týchto nudných videí, ale je to už len pár častí a tak mi to odpustíte. Myslím, že už by sa to mohlo zmestiť najviac do 4 častí a hneď potom začnem série, ktoré vás snáď zaujímajú viac. Ako prvú by som chcel spraviť sériu na hru Subnautica. Milujem tú hru.
Budem to hrať normálne od začiatku do konca, tak ako je hra určená, ale je tam malý zvrat. Aby to bolo o niečo zaujímavejšie, tak som to oživil 2 výnimočnými módmi. Jeden z nich je Persistent Reaper, ktorým som do hry naspawnoval 250 Reaperov navyše na náhodné lokácie, aby som sa nikdy necítil v bezpečí. Druhý mód sa volá Unleashed Lifepod, kde som nastavil, aby sme začali hru na náhodnom mieste a hneď sa ponorili na dno. A ešte nech je to o niečo viac zaujímavejšie, tak to budem hrať na hardcore obťažnosti. Čo znamená, že keď raz zomriem, tak je koniec a musím začať úplne od začiatku. Pôvodne som chcel ešte potom zahrať pár módov, príbehových módov, a to konkrétne Return of the Ancients, Red Plague a Call of the Void, ale žiaľ, vyzerá to, že na to si budeme musieť počkať. Možno ste o tom počuli, alebo aj nie, sú teraz toho plné fóra a internet. Ukázalo sa, že Unity Engine mal nejaký security leak, alebo teda problém so zabezpečením, čo sa dotklo všetkých hier vyrobených v Unity Engine. A keďže medzi tie patrí Subnautica, tak ju vývojári museli updatenúť. A tým znefunkčnili väčšinu módov. Čiže si budeme musieť počkať, kým komunita updatne aj tieto módy. Snáď to nepotrvá dlho. A po tejto sérii budem robiť sériu na hry Penumbra. Ak poznáte štúdio Fractional Games, ktoré sa dosť preslavilo hernou sériou Amnesia, alebo ak chcete Amnézia, tak Penumbra je ich úplne prvá hra. A je to skutočne dobrá hra, takže dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Takže, toľko to k mojim plánom a k tomuto videu. Pokiaľ chcete, môžete mi dať vedieť do komentárov, čo si o tom myslíte, či už o tomto vlogu, alebo o tých herných sériách. No a do tej doby, kým spravím ďalšie video, tak sa držte a majte pekný zvyšok dňa. Čau, čau.